Keď stratíš smer, väčšinou býva prvou reakciou panika. Máš pocit, že musíš okamžite konať, ujasniť si, čo ďalej, lebo to chceš mať rýchlo vyriešené. Akoby zastaviť sa znamenalo zlyhať. Niekedy je tá neistota presne to miesto, ktoré v skutočnosti potrebuješ na ujasnenie. Namiesto zbesilého hľadania nového plánu je občas najlepšie neurobiť nič. Až keď stíšiš ten tlak, ktorý na seba vyvíjaš, že už včera bolo neskoro, začne sa ti v hlave prirodzene vyjasnievať. Smer sa neobjaví v panike, ale v pokoji. Byť chvíľu v stave stratená je úplne normálna súčasť života. Ak aj ty teraz cítiš, že si stratená, vôbec to neznamená, že si slabá. Znamená to len to, že si v procese. Netlač na seba. To ujasnenie príde, keď naň budeš pripravená. Keď stratíš smer, väčšinou býva prvou reakciou panika. Máš pocit, že musíš okamžite konať, ujasniť si, čo ďalej, lebo to chceš mať rýchlo vyriešené. Akoby zastaviť sa znamenalo zlyhať. Niekedy je tá neistota presne to miesto, ktoré v skutočnosti potrebuješ na ujasnenie. Namiesto zbesilého hľadania nového plánu je občas najlepšie neurobiť nič. Až keď stíšiš ten tlak, ktorý na seba vyvíjaš, že už včera bolo neskoro, začne sa ti v hlave prirodzene vyjasnievať. Smer sa neobjaví v panike, ale v pokoji. Byť chvíľu v stave stratená je úplne normálna súčasť života. Ak aj ty teraz cítiš, že si stratená, vôbec to neznamená, že si slabá. Znamená to len to, že si v procese. Netlač na seba. To ujasnenie príde, keď naň budeš pripravená.